On že jak? A ja že keď mi dáte 8 miliónov, že keď mi dáte 8 miliónov, ja odstránim Slovensku. Áno. A tak on povedal, že no dobre. A potom som povedal, ale ešte 400 000 navyše chcem teraz na ruku. Až potom vám poviem ten veľkolepý plán. A on že dobre, tak deň si nechal na premýšľanie. Ne, počúvaš ma, Pálo, do piči? Áno, počúvam. Deň nechal na premýšľanie? No, deň mu nechal na premýšľanie. Áno, poslednú vetu povie, jak Sára mi hovedala, že vždycky poslednú vetu len povie. Ale nepočúvaš mu naozaj? No, ale že deň si nechá ten prezident na to premýšľanie, že či mi dá tých 400 000. Či mi dá tých 400 000. Tak dojdem za ním za deň a on, že jeb 400 000 v kufriku, ja že v pohode. Ďakujem, odišiel som a za deň som sa vrátil a že mu poviem ten plán, ne? Ale už som bol zhulený aj najebaný, ďakujem teraz, ale teraz som bol zhulený. No. A došiel som za ním, že ja mu poviem ten plán a ten plán bude, že sa budem dobre učiť a stanem sa prezidentom Slovenska. A všetci budú musieť byť zhulení a každý deň 24 hodín v stavoch opojenia marihuanou musia byť. A fízli budú takí, že ne, že dojde za tebu, ale najprv zničí Stupavu, víš. Nemôže celé Slovensku naraz. A fízli budú takí, že dojdu za tebu a ne, že ťa prehľadajú, ti máš makať, oni si na teba kúknú a keď nebudeš nahúlený, dostaneš bitku. Toto sa môže zopakovať 3-krát sa to môže zopakovať. Ak 3-krát toto porušíš a uvidia sa nenahúleného po 4-krát, tak mi zavolajú a ja toho dotyčného odjebem devinou. A toto bude aj s vami, sorry chlapci, ale potom všetci budú tak vypačovaní ako kokoti, že to nesprostí. A ja ich namotám, nech sa pozabíjajú a oni sa pozabíjajú. A ten posledný, ktorý logicky musí ostať, niekto musí ostať, toho zajebem ja. Aj takto, aj Stupavu, to poviem na malacky. Či malacky. No, od malá sem. No, lebo bývam v Stupave. Tak zničím najprv ňu, ne? A to je pičovina. A to tu nechá na kone. Ale na pôjdeš vyšší a potom sa vráca do Bratislavy. To je dobrá pičovina. Lebo keď ty chceš ničiť a dáte Stupavu a pôjdeš na Malacky, tak potom strašne veľa kilometrov sa musíš vrátiť pešo, lebo všetci budú odjebaní, nebude mať do šoférovať. Tak pešo sa pomaličky vráti. Čo? Ale pravda. Sa pomaličky vrátiš. Zás budeš šlápať kokos tam. Tu zabiješ Stupavu, nemusíš sa vrácať, ale začni od Čech. No jasné. Aj to bude dobre, zajebeš po Stupave posledného a zase pôjdeš ďalej. Tak. Ale jedno si vždy musíš nechať, aby sa mal do vozu. Áno. Tak to Aj bude. benzínku. A tomu to musíš vybaviť u policajtu. No tak toto bude. A tak to poničím, všetko. A keď to zničím... Ideš mi do slnka. Ale toho by bolo veľa na mňa. Chápeš? Ja by som mal chodiť všade. Tak ja by som došiel do Japonska. Došiel by som do Japonska. Dvore, všetkým som vyzabíjal. Proč Japonsko sa si mali nepočkaj, ticho. Som vyzabíjal v jednom meste s tom Japonskom. Všetkým. Za chvíľku sa to zmení na medzinárodnú tretiu svetovú. Vyrobiť robotov a ja by som si dal vyrobiť 1 000 000 robotov, ktorí by zničili všetko. Tak ale potom zase by ti ostali roboti. No, roboti by neostali, lebo oni by boli tak, že v určitý deň musia zničiť, víš. Ja by som to mal vypočítať. A to keď sa ti to posere. Ja by som to mal vypočítať, za koľko by to stihli. Ale to nechci. Potom bych došiel pred amerického prezidenta. Nejdem ti udať. Každého by sa mi zabíjal. Došiel bych pred amerického prezidenta, jak najväčšia hviezda, jediný, ktorý prežil. A povedal by som mu, že teraz mi daj 8 miliónov. A americký prezident by sa zasmial. Ty kokot, a na čo ti budú však... Ty počkaj, pičovi. Áno, však mne na niečo budú vlastne, lebo však áno, mne dá 8 miliónov. A ostaneš v Amerike. A ostanem v Amerike.
Ale z 8 miliónov v Amerike, neviem, či si prezident dlho, ale o to nejde. Lebo ja keď miniem tých 8 miliónov, ja dojdem sem na toto místo. Dám si, najedem sa, nahulím sa a potom dojdem k tomuto stromu. Prejebem 8 miliónov, tak to sa od neho opre a poviem I love you, super. Pink Sara. Telefón. A kedy niekto volal? Prosím. Tam. Áno. Áno, čau. Kto bol? Au. Co? Máme ísť na rýchlo, budeš spome. A čo tam? Pôjde. Au. No. To je. Au. Supava. Prepáčte mi, sorry, všetci mi prepáčte a vyťahnem devinu až. Bye. Yes! To je koniec príbehu.